Mesko je trošku suhšie. Zabehlo mi. Tí cestoviny mohli byť domáce. Ferinko, to sú domáce cestoviny, som ja ich robila. Vypadalo mi to, že to nerobila sama. Bolo na ňom vidieť, že nechcem dať vody, nebudem jesť. Jasné, že to bola pomsta, ináč by všetko zežral. Sedlák. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.